gonna be. Všetkých vás pekne pozdravujem. Chcem vám povedať, že v nedeľu 8.4. vďaka Monkey Business Records príde Mike Spirit do svojho show k novému albumu Nový človek. Prvýkrát dozvolená. Takže sa vidíme 8. apríla, čo je nedeľa, deň pred veľkonočným pondelkom. Čakám zvolenčanky, ktoré vyobliemame, vyšibeme. A vidíme sa v DK, že sa rozvolen 8.4. Mike Spirit, Billy Hollywood a špeciálne prekvapenie medvede na bicykloch. Čau. Dva gramofóny, za nimi DJ, sme v fón klube. 3-4, teraz ruky na tie hlavy zdvihnúť. A keď sa kradne v banke, dajte nám 5 minút. 1-6, legenda, jak 7 trpaslíkov. Ty keď si toreador, my sme celé stádo bíkov. Malý nepomer, zašlapeme ťa pod zem. Našu silu najlepšie definuje.